Ahojte ľudia u môjho nového videa. Dneska si ideme spolu zahrať Poppy Playtime, ale v Robloxe. Hej. Dneska si zahráme jednotku, ale takedy si môžeme zahrať aj dvojku. Aha, to ešte není, alebo až tu pod dohraní. Ale aj trojku. Hej, trojka ide. Takže, ak by ste chceli trojku, alebo dvojku, alebo štvorku, hej, až vyjde dvojka, alebo čo ak musím dať jednotku, no tak by ste mohli dať, prosím, like, odber, prosím, dokúkajte toto video, dopozerajte, hej, a ideme na tú jednotku. No tak to vyzerá ako z reálnej hry, no. Ideme si zahrať, tu máme, aha, tu môžeme hrať aj viacerí. Ježinkové. Dobre. A môžeme dať asi štart. Takže tento Poppy Playtime dúfam, že nebude taký zlý. Wow. Tak to je ako z reálnej hry. Možno aj lepšie. Ty kokšo. Aha, to je vláčik. Zelená, ružová, žltá, červená. Zelená, ružová, čo to nejde? Aha. Zelená, ružová, žltá, červená. Zelená, ružová, žltá, červená. Zelená, ružová, žltá, červená. Máme. Ečko. Aha. Ja nemôžem dať skip. Grepek. Aha. A mňa to nebaví, halo. Jak sa musím, nemám ruku. Tam má byť Poppy. Dobre, ale je to Roblox. Takže preto to je. Takže ty kokšo. To je z reálnej hry normálne. A to je Huggy Wuggy. Aha, Huggy Wuggy. Pesnička nefunguje. Haha, his name is Huggy. Huggy Wuggy. Dun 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 dun. Haha, nemôžeš. Haha. Tak aha. Aha. Dobre. A nemyslíte, že to hrám prvýkrát, hej? Ja to nehrám prvýkrát. Na Robloxe to nehrám prvýkrát. Som to už dávnejšie našiel. Čo? Ježinkové. Myška. My name is Huggy. Where is Huggy? Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Ale hej. To čo? Je.
Počka, tam hore dačo bude, tam sú dvere také. Možno sa tu bude dať preskočiť. Bej. A čo ak sa tu... dobre, to 100% nejde, tam skočiť nejde. Alebo možno ide, ale ja som iba neskoro skočil. Aha, ja som môžem odtiaľ tu prejsť. Zase to nejde, ale to vôbec nevadí. Aha, ale kde je? Aha. Haló? Ruka! Mne sa ruka pokazila. Ja musím ísť druhé kolečko. Počkajte, ľudia, a ideme. Dobre, tak disconnect som ešte dostal. Som disconnect dostal. Počkajte, hej. Takže už som našiel všetky, predtým sa mi stal taký bug. Ideme si po ruku, som už fakt našiel všetky. Aha. Ale napríklad, že je to Roblox, není to zlé. Takže... Som sa nemusela ani trafiť. No to ideme 200 km za hodinu pomaličky. Poďte. Tak to si... What the Sigma? Aha! Tak... Ale idú aspoň kazety? Dúfam, že... Hej. Asi všetky nie. No tá hlavná, hej. Sa nedá... Dobre, aj tak sa dá. Aha. Dúfam, že tu nebudeme zase 3 hodiny. Alebo ja tu musím byť 3 hodiny, vy nie, pretože... Dobre, ide sa to vyrábať a menší skip, hej. Poď, veď poď. Zober sa! Musím Ečkom. Ako sa máš? Strácam. Pomaličky je. Poď rýchlejšie, nie? Poď.
Ja som sa zľakol. Ja som sa riadne zľakol. Ja som nemal stať asi tak blízko. Sa riadne zľakol. Ja som sa riadne zľakol ani. Môžem ísť naspäť? Nemôžem. To čo ma posunulo? To je jedno. Tak to čo má sem? Vidíte? Toto? Ona je zničená, alebo čo? Ja neviem, to je jedno. You open my case. Jednotka dohratá. Takže to bude asi pre toto video všetko. Takže ďakujem, že ste to dopozerali. Prosil by som si od vás jednotku. Ja nie som v škole. Dobre, prosil by som si od vás odber a like. Alebo like a odber. A ešte zvonček, aby vám žiadne video neušlo. Takže čus. Ahoj!